Dobrý deň, ja sa volám Fero Kokotlepka, ale môžete mi hovoriť aj Vlado, po otcovi. Najprv by som chcel pozdraviť kamarátov národovcov v Česku, najmä pána Konvičeku. Vy, českí národovci, nie ste takí kvalitní ako my, slovenskí národovci, hej? A to je dáno tým materiálom, s ktorým robíme čo? To sa nedá nič robiť. A chcel by som vám dnes predstaviť program našej národnej, sociálnej strany slovenských pracujúcich. Najprv také dve základné, neotrasiteľné istoty. Ako my katolíci hovoríme, také dve dogy. Jozef Tiso a Elan sú absolútne bohovskí, hej? Stredobodom nášho programu je rodina, ako to tam hentuna hovoril Ujo Andrej. Uznávame len kresťanské hodnoty, ako je rodina, deti a upaľovanie homosexuálnych uchylov a bosoriek. Myslím, že to dnes stačí. Ešte vám poviem takú anekdotu, lebo vy Čehuni vraj máte radi srandu. Ako urobíte zo zlého Čecha dobrého Žida gulometom? Tak, s pozdravom takým našim národoveckým, nasrač, sa s vami ľúčim. Dovidenia.